šport. Siedme, fíha, no, a správy, skús spravodajstvo. Dobre, skúšam spravodajstvo. To je dobrý tip. Ďakujem ale pekne. Pozor, ešte vám pomôžem, keď poviem, že hlavne Mišovi, že nie len. Tak to je Datka Strculová. Ja si myslím, že to je Danka ona... Strculová. Tak, za Slobodná? Za Slobodná. Za Slobodná. Ona je tu za Slobodná. Či som jej bol na svadbe, prosím ťa. Ja by som sa chcel opýtať, či Miško Hudák vám bol na svadbe. Bol. Ja, že či je strojčiat. Je. Či ste je strojčiat. No tak toto môže byť. Danka Čapkovičová. No ja, áno, si čakujeme za Slobodná Strculová. Prepač, kámo, prepač. Je, teraz si mám dole rúško? Už nie, nie, ešte stále nie, Zuzi. Niekto povie, že strojčiat, to je z nejakej obce, nie trojčata. Strojčiek. Jasne, jasne. Strojčiek, ja som to nesprávne povedal po slovensku. Ale to je kde? Má brata, ktorý takisto pracuje v našej televízii a sestru, ktorá a sestru Janku, ktorá vyzerá, ale že fakt, že úplne, že naozaj ma nerozoznal. Toto, vy sa tam všetci pomestili do toho brúška. Darka, vítaj medzi nami. Vítam, ďakujem. Tak veľmi sme chceli, aby ti naozaj, že zborovo ľudia zatlieskali. No, ja som si musela dávať pozor, aby nebolo počuť opätky. Som šla po špičkách, lebo to by ste hneď vedeli. Nie sú, že muži nosia. Jeminky, Dani, že za takýchto okolností, že s rúškami my sa vykodnite zvedeme. Nemáš telefón, aby som si pozrel tú druhú časť. Keď hovorím o tom, že nemáš iba spravodajstvo, tak to, že ťa ľudia vidia v 12-kách, v 17-kách, to už je všeobecne známe. Tí, ktorí majú radi zvieratka, a teda radi pozerajú aj ten tvoj program, tak to je Miláčkovo. Miláčikovo, áno. Alebo Miláčikovo. Áno. Je to o našich domácich Miláčikoch, čiže o zvieratkách tradičných a netradičných. A o manželoch. Aj manželov. Akože aj tých treba také krmiť a venčiť, ale je to o takých skôr chlpatejších zvieratkách. Hlavne krmiť, oni sa venčia sami. Tam sa manželia nevylučujú. O tých chlpatejších. Ty máš vzťah k zvieratám. Ja obrovský, áno, je to. Čo mňa veľmi pobavilo, to vám musím povedať, Danka má psa. Áno. Viete, na aký povel si jej pes sadne? Lehni! Banán. Čože? Ja no som odpadol skoro, keď Danka povedal banán a on si sadol. Naozaj si sada na povel banán. A to bolo tak, že my sme si ho adoptovali a ja už som mala predtým psa aj vlastne mám kurz, že môžem robiť výcvik psíkov, čiže som ho hneď začala cvičiť a on krásne reagoval. A som sa známemu kinologovi chválila, že som ho vlastne za 3 dní naučila sadnúť aj ľahnúť, ale že sadne si už aj na ústny povel, čo ale dosť nie je reálne, lebo pes potrebuje zhruba 500 opakovaní, aby porozumel tomu slovu. A on, že Dani, že to si nemohla dať za 3 dní, že on proste vie, že chceš, aby si sadol, tak mu povedal, že Bobby banán, a Bobby si fakt sadol. A bola to taká blbosť, že sme ho to museli nechať. No je to naozaj sranda, len teraz keď cerke núkam, že či si dá banán, tak Bobby si vždy sadne. Takže. Poznám aj rodiny, v ktorých musel odísť pes z rodiny, keď prišlo malé dieťa, prosto nešlo to dokopy. Pes žiarlil. V tvojom prípade, aké zviera by si absolútne nezniesla? Pavúka. Ale okrem pavúkov? Vráskavec, to sa tak ťažšie znáša doma. Akože hmyz všeobecne nemám rada, ako neubližuje mu, aj keď teda pavúk určite u nás bývať nemôže, to je likvidácia okamžitá. Keď není doma manžel, tak sused alebo hocikto. Ale asi by som sa nevedela mojkať s nejakým chrobáčikom, čiže ja skôr také iné zvieratka. Taký zajačik nejaký. Ale môže byť aj rybičky, mám veľmi rada, dokonca s hadom nemám problém. Som bývala na vysokej škole so škrtičom obrovským. To som dostala, keď nám rekonštruovali internát a ja som robila v rádiu a musela som zostať cez prázdniny v Prešove. Tak som zohnala v Košiciach na Ružovej ulici. U nás. Áno, v Košiciach byt za skoro nula peňazí, lebo odcestovali majitelia vlastne na leto preč. Ale som tam musela s dvojmetrovým hadom bývať prosto, takže sama. Takzvané leto s hadom. A mávala som také akože čudné sny, vieš, ako ma už ide zjesť, tak hlavne keď už prišlo to obdobie krmenia a začal byť taký aktívnejší, tak už mi nebolo všetko jedno. A nakoniec to skončilo tak, že ty si zjedla hada, študenti chudobní. Ale kabelku ušila. Nakrúcanie Miláčkova je pre teba zábava, zároveň veľmi veľké potešenie. Yes. Nestalo sa nič pri nakrúcaní, kedy ste boli trošku v úzkých moderátori toho programu? Vieš čo, ja som v úzkých a bola iba, keď som točila ten hmyz a teda som to nedala. Ale stávajú sa nám rôzne vtipné situácie. Napríklad nedávno sme boli točiť prasiatka, krásne malé rúžavočke. Maminka bola normálne tá veľká slovenská svinia 500-kilová. A táto bol vietnamské prasiatko.
Všetko ide, keď sa chce. Také to malé. Takže naozaj všetko ide, keď sa chce. A boli veľmi zlaté, prítulné, všetko, no lenže maminka. Potom začala byť teda aktívnejšie, ako sme čakali, a ponaháňala nám režisérku Janku Pirohovú, ktorá sa jej teda riadne bála. Tak sa išla schovať do toho nášho veľkého auta a tá svíňa začala do toho auta udierať. A to auto sa normálne takto kývalo. Ale Janka chudáčik, ona má také nešťastie, že boli sme točiť tigríka, čo je v podstate 30-kilová mačka, ale je to hravé ako malé mačiatko. A Janka si dala šaty prosto s nejakými brmbolcami. Tak samozrejme, že ten tiger išiel po nej. Takže je to také, že naozaj musíš si niekedy aj pouvažovať, že čo si oblečieš a obuješ, aby si nešiel k tým sviniam napríklad v petkoch ako ja a podobne. Dani, ďakujeme ti veľmi pekne. Veľa radosti v rodine. Môžem niečo prezradiť? No. Ja môžem to prezradiť? Musíš. Danka, ja spomínala Prešov. A ja musím povedať jednu vec. Ja som v Prešove, som sa tam narodil, prešiel som na obrovský kus života. A ja som tak nejako bol v tom Prešove. Teraz mám som pustené rádio, kde pracovala Danka. Ja hovorím, to je tak parádny hlas, že to je jednoducho tak profi robiť to spravodajstvo, že to jednoducho je škoda nevyužiť. Ja som len na ňu pozhaňal číslo, som jej zavolal a zobral som ju do tejto televízie a Danka pracuje u nás ako veľmi úspešná. Ja sa z toho nesmierne teším. Ja si to dodnes pamätám, bola som na internáte, akurát som prišla tuším z rádia, chystala som sa na prednášku, zvoní mi telefón, neznáme číslo. Tak som zdvihla, Streculová, prosím, a odrazu jeho hlas, hej, každý ho poznal. A že, ahoj, tu je Mišo Hudák, čau Dani, môžeme si týkať, hej, tak ja som Mišo, čau, počúvaj, super, nechcel by si to skúsiť v televízii, viem ti dohodnúť stretnutie. A ja, že super. Čo? Ja som normálne nevedela, či si niekto zo mňa robí žarty alebo nie, a naozaj to bol Miško, ktorý išiel na druhý deň do Bratislavy, bol u Rola Kubinu, riaditeľa spravodajstva, a sa ho spýtal, že či by som teda mohla sa prísť ukázať, a prišla som sa ukázať a sme tu. Musíme povedať, že dobrý tip. Teda, tak to je pecka. Danka Čapkovičová. Dani, ďakujeme ti veľmi pekne, ďakujeme veľmi pekne vám, našim hosťom, ktorí tu boli, ktorí sa nebáli, merali cestu, a verím, že sa vám inkognito páčilo. Stále sa hláste, naozaj. Máme to tu sterilné, budeme veľmi radi, keď vás na budúce privítame, síce takto s rúškom, ale s úsmevom poďme. Pekný večer. Toto štúdio naozaj sa hygienicky teraz podobá operačnej sále. Takže... No tak áno, lebo napríklad my si vždy na privítanie dáme jazyčkovú a teraz sme to vynechali. A hej. Robíme naozaj, čo môžeme. Pora. Zakázané, alebo teraz nie celkom vhodné veci, že daj dojem. Dojem to. Alebo že nemáš čisté trenírky, nie? Ty si minule pýtal. Mm-hmm. No to tiež už teraz ja nepožičiam. Tak pozri sa, ja už som zakúpil viac trenírok, keby si nám to potreboval, a už som sa naučil aj prať medzi inými. Dokonca? Naozaj? Áno, dokonca viem dať do umývačky riadu, viem dať veci. Trenírky. Vieš, do umývačky riadu. Zistilo sa, že keď tam dáš trenírky, to ono ich umie tiež. Výborné. A už ich netreba ani leštiť.